Dobrý deň, vážená magistra Daniela Kováčiková. Rád by som vám v tomto krátkom videu ukázal moje vylepšenie funkcionality Google Drive, a to automatické zasielanie odpovedí po vyplnení registračného formulára a elektronické zasielanie faktúr. Ako som vám spomínal telefonicky, naša agentúra sa zameriava na školenie pokročilých účtovníkov do nových zákonov. Teraz si vyplním vzorovú prihlášku na školenie. V Google Chrome mám otvorený môj osobný mail, kde som si dal poslať potvrdzujúci e-mail. Ako si môžete všimnúť, e-mail prišiel v priebehu pár sekúnd. Text tohto e-mailu sa dá samozrejme editovať podľa vašich požiadaviek. Teraz vám ukážem automatické zasielanie faktúr, ktoré mám vytvorené v ďalšej zložke k odpovediam. A faktúra sa vystaví do 1 minúty. Toto je text, ktorý sa automaticky zašle, ktorý sa dá tiež zeditovať. V Mozilla mám otvorený e-mail, z ktorého sa odosielajú faktúry a automatické odpovede, teda firemný mail, kde je faktúra, ktorá sa poslala, a na môj osobný mail mi prišla faktúra za školenie. Výhody implementácie je automatizácia komunikácie so zákazníkmi, šetrí čas a náklady. Cena je dohodou v závislosti od časovej náročnosti implementácie. Dúfam, že vás toto video oslovilo a teším sa možno na prípadnú spoluprácu. Dovidenia.